Kto môže financovať, alebo aké banky financujú? Častokrát sa nás to pýtajú, že sú tam banky, ktoré financujú v tých jednotlivých krajinách. Tak sú. V prvom rade tie banky majú o to záujem, dokonca samotná Európska únia robí subvencie a podporu pre banky na úrovni úrokovej sadzby. To znamená, že motivujú k tomu banky, aby financovali takéto projekty. Čiže to je akože prvý bod a tie banky to chcú financovať, lebo tie projekty poznajú, robia cash flow, dávajú im význam. Nerobia to všetky banky, ale isté vybrané banky vždy majú o to záujem. To, čo je podstatné, mimo bank máme ešte iné možnosti. Banky nie sú jediná možnosť. A teraz sa nebavíme len potom o súkromných zdrojoch alebo investoroch, ale bavíme sa o zahraničných fondoch alebo o fondoch, ktoré sa vo všeobecnosti špecializujú na výstavbu takýchto elektrární. Jedným z nich je napríklad Finance in Motion, alebo môže to byť aj nejaká väčšia banka alebo banka európskeho charakteru, ako je EBRD, ktorá vám dokáže zafinancovať. Alebo to môže byť aj slovenská banka, dajme tomu Exim banka, ktorá dokáže pomôcť s financovaním takéhoto projektu. Takže nemusí to byť len lokálna banka, môže to byť väčšie zahraničné banky alebo banky špecializované na tento účel. Môže to byť investičné fondy, alebo to môže byť ešte aj samotný dodávateľ alebo subdodávateľia, ktorí častokrát vedia zafinancovať. V zmysle, nie raz sme dostali ponuku od dodávateľov panelov alebo technológií ako takých, že nám dajú 12-mesačnú splatnosť. Samozrejme, že cena je trošičku vyššia na trh, oni si to nechajú zaplatiť, ale 12-mesačnou lehotou nám dokážu odložiť splátku za nákup samotných panelov alebo technológií. A taktiež nám to ponúkajú aj samotný EPC kontrakt, ktorý z pohľadu výstavby vedie počkať s tou fakturáciou. To znamená, vždy sú nejaké možnosti, ako sa to dá zafinancovať. Tá prvá ideálna je samozrejme, že banka. A v prípade, že tá banka nám nevie dať podmienky, ktoré sú pre nás dostatočne atraktívne, ideme niekde inde.